Čau, ja ťa vítam pri ďalšom teste. Máme tu konečne už motorkársku sezónu, aj keď bohužiaľ na dnešný natáčací deň nevyšlo počasie, aspoň sa teda nebudem potiť a nemusím mať make-up na hlave. Robím si srandu. Pri mne sa nachádza nová Honda NX 500. Je to v podstate podľa Hondy crossover, takže trend mestských crossoverov už prišiel aj do motocyklového sveta. Ja by som to skore nazval ako taký adventure tourer. To je v podstate jedno. Ešte raz ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa pozrieť na túto celkom zaujímavú krásavicu. Ak sleduješ moje testy, tak častokrát, keď spomínam pri motocykloch svetlomety, tak kritizujem, že ten svetlomet svieti niekde 2 metre pred motorku a nie sú tie svetlomety dostatočné. Za celú moju motoristickú kariéru konečne motorka, ktorá svieti brutálne a dobre, snáď mi počasie umožní, aby som natočil, ako to svieti vždy prší večer. Celkovo stretávací svetlomet pred motorku svieti, aj do bokov, diaľkový, neskutočne ďaleko svieti. No a ďalšia vec, tieto prídavné svetlomety odporúčam si do tejto motorky, zakúpite krásne do šírky svietia, takže celkovo tie svetlomety sú dobré. Jediná vec, ktorá mi trochu vadí ergonomicky, je, že prídavné svetlomety majú tlačidlo na spúšťanie na kapotáži a ty, keď si to chceš spustiť, musíš sa naťahovať príliš dopredu. Je to taký detail, ktorý mi vadí. Poďme k motoru. Poďme k motoru, teda k srdcu tejto motorky, a je to zaokrúhlenie politer, čiže 5 kg, dvojválec samozrejme s výkonom 35 kW pre A2-karov. Celkovo na začiatok musím povedať, že motor aj vzhľadom na to, že je to dvojválec, je príjemný, nie je nejaký ukuckaný, dá sa s ním v premávke fakt, že celkom príjemne jazdiť. Taktiež aj veľmi rád sa točí do otáčok, obmedzovač je niekde na úrovni 9000 otáčok. Je s ním v rámci výkonu 35 kW zábava. Ten motor nejako nemôžem skritizovať. Priemerná spotreba za celý testovací týždeň sa ustalila na 4,5 litra. Tu však musím podotknúť, že s tým motorom alebo s tou motorkou som jazdil ako M alebo K, takže jednoducho tá spotreba by podľa mňa bola aj oveľa nižšia. Prevodovka, krásne prevody, neutrál sa hľadá. Úplne jednoducho, celkovo nemám k tomu motoru žiadnu výhradu. Jediná vec, čo mi tu zase, ale to môj subjektívny osobný názor, čo mi tu vadí, je trošku naladený zvuk toho motoru, dvojvalce sú trochu viac dunivé, no a určite, keď si kúpiš túto motorku, by som odporúčal vymeniť z vody a výfuk, aby tú motorku bolo počuť. Pri voľnobehu je veľmi tichá, nezobudíš susedov, ale aj keď ideš v kolónach a popridávaš, nie je to práve orechové, jednoducho určite sem treba dať nejaký lepší výfuk. Motorka má pohotovostnú hmotnosť 196 kg. Vďaka čomu je fakt, že aj pre nejakých ľudí, ktorí nemajú nejakú silu, ľahká na ovládanie, veľmi dobre sa s ňou manipuluje. Takže aj napríklad, keď motorku parkuješ niekde v stiesnených priestoroch, napríklad v kočikarni, v garáži, tak dobre sa s ňou manipuluje. Svetlá výška motocykla je 250 mm, no a výška sedadla je vyše 850 mm. Ja mám 176 cm výšku, kto sleduje moje testy, to vie. No a idem si sadnúť, mám operovanú ja nohu, lebo som mal v minulosti haváriu. Nastupovanie je pre mňa trošku problematickejšie, no ale už keď sa posadím na motocykel, tak bez problémov na špičkách dočiahnem na zem. Samozrejme, ľudia, ktorí majú nejakých 160 cm, budú mať trošku problémy. Poďme ale k celkovej ergonomii jazdy na motocykli. Stupačky,
v ideálnej pre moju postavu, v ideálnej výške, takže mám mierne zalomené kolená. Za mňa osobne je sedadlo pohodlné, mne aj napriek tomu, že mám problémy s chrbatom satu, jazdí alebo teda sedí celkom v pohode. Včera som viezol kolegu na taký malý 5-kilometrový úsek, ktorý má skoro 2 metre. No, nemu už sa nesedelo pohodlne, vyzerali sme jak dvaja takí všelijakí. No ale bohužiaľ žena už nejazdí so mnou na motorke. Celkovo ergonomia, posed v pohode, spriamený posed, pohodlný, jediná vec. Dal by som si tu väčšie plexy, pretože toto plexy je akurát tak, že keď idem rýchlejšie nad 130 km za hodinu, ten vietor akurát mi ide do helmy a hádže mi s helmou, teda mám rôzne vibrácie v helme a tak ďalej. Celkovo tá kapotáž krásne chráni od pasa, hore si chránený aj pred muškami, aj pred dažďom napríklad. Sú tu ešte deflektory, respektíve chrániče rukovetí. Takže za mňa posed na moju výšku pohodlný a na cestovanie super. Vpredu sa nachádzajú dva 296 mm kotúče a sú tu dvojpiestikové dva strmene, vzadu jednopiestikový strmeň 240 mm kotúč. Samozrejmosťové systém ABS v dnešnej dobe to už asi netreba spomínať. Celkovo tie brzdy vzhľadom na motorku za mňa sú dostatočné, aj keď sme tu boli dvaja chlapi naložení pri bežnej jazde úplne bez problémov, takže tá motorka, aj keď je zaťažená, ten brzdný účinok je tu dostatočný. Celkovo páčka ovládaná jedným prstom, dá sa mi tu brzdiť jedným prstom, dávkovanie je za mňa super. Celkovo k brzdám vzhľadom na použitie, využitie motorky nemám čo kritizovať. Dokonca aj v bežných podmienkach, keď som jazdil, tak som tu necítil zasahovanie ABS-ka. A ďalšiu vec, ktorú pri tejto motorke som prvýkrát skúsil a neodporúčam to robiť, ale vyskúšal som to, je, že aj v náklone, v zákrute som začal brzdiť a tá motorka bola stabilná, takže niekto, keby sa náhodou zlakol v zákrute, vie tam dať brzdy a teoreticky by tá motorka mala byť stabilná na vlastnú zodpovednosť. Poďme k podvozku a celkovo jazde na tejto motorke ako takej. Je to crossover, alebo teda nazveme to Adventure Tourer, čiže cestovná motorka, ktorá aj vzhľadom na svoju hmotnosť a rozmery je vhodná aj do mesta. Celkovo nerovnosti žehli dobré, tuto nemám čo kritizovať, je tu samozrejmosťou podvozok, šova, takže aj keď v zákrute prejdeš cez nejaké nerovnosti, ten zadok neuskakuje, dokáže sa s tým tá motorka vysporiadať. Je tu oceľový rám, ktorý za mňa v zákrutách je tuhý, tá motorka sa nejako nevlní, avšak trošku k aerodynamike, keď máš rád rýchle diaľničné presuny nad 160 km za hodinu na tejto motorke, tak už cítiš do rajdov, že tá motorka už sa mierne vlní. Takže tí, čo chcú jazdiť v Nemecku na diaľnici rýchlo, tak je to síce 500, tak určite táto motorka nie je na to pohodlná. Na druhej strane musím povedať, že dlhé diaľničné presuny predpisovou 130-kou sú pohodlné, nie sú tu vibrácie, aj v zakrútach sa s tým dobre jazdí. Celkovo tá motorka je vzhľadom na hmotnosť je krásne ľahko ovládateľná. Za mňa osobne je tá motorka aj dobrá pre začínajúcich motorkárov. Dokáže ti tá motorka prepačiť aj v zákrutách nejaké chyby, dokážeš sa naučiť na tej motorke, aj tá komunikácia medzi jazdcom a motorkou je na dobrej úrovni. Takže pre začínajúcich a dvojkárov, keď hľadáš crossover motorku, a mne to je proste násmiech crossover motorka, určite je to vhodný adept. Sedím akurát správne, takto by si mal správne sedieť na motorke, rozhodne to neskúšaj, robím si samozrejme srandu. Celkovo Honda NX500 je príjemný spoločník, či už do mesta, alebo aj napríklad na nejakú turistiku, na nejakú
nazvem to agilnejšiu jazdu niekde v zákrutách, určite nie, na športovú, na okruh rozhodne nie. Je tu 17,5 litrová nádrž, ktorá ti zabezpečí celkom príjemný dojazd približne 400 km, taktiež vieš si tu dať bočné kufrie, 28 litrový topkás. Takže ak si A2-kár, alebo máš ženu, ktorej stačí 500, turistikujete niekde, chodíte niekde do Chorvátska a tak ďalej, často tráviš na motorke čas v meste, je to za mňa ideálny adept. Vždy je to ale o tom istú motorku vyskúšať, požičať si ju, nemohla sadnúť, tebe nemusí. No a nesmie zabudnúť samozrejme aj na brutálne dobré svetlá, určite si to vyskúšaj. No a hlavne správaj sa na motorke bezpečne, vždy buď zodpovedný, šoféruj iba v tom stave, ktorom si spôsobili, takže bez stresu, bez alkoholu, bez drog. No a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.